Ja by som si tipoval, že David je tam. Tak poďme ticho. David, čau. Milá, čau. Za mnou? Hej, starky, nazdar. Ahoj. Serus, čau, David, ahoj. David, kedy si sa narodil? 27. júna 99. Ty máš dnes 20? 20. Druhé narodeniny tento rok. O obrovskom šťastí môže hovoriť 19-ročný mladík z Hore Hronia. Na trati medzi Podbrezovou a Dubovou ho neskoro v noci zrazil osobný vlak. Kto je doma? Všetci. Všetci to znamená v tvojom prípade? Starka, starky a mama. Môžem sa zoznámiť teda s tvojimi? Samozrejme, ak sa páči. Dobrý deň. Dobrý deň prajem. Davidova mamina. Áno. Pekne pozdravujem, dobrý deň prajem. Zdravím vás. Vedela som. Jak ste to mohli vedieť? To ste nemohli vedieť. Vedela, že príde ňo. To sa nedá vedieť. Dá sa. Prečo vy v tomto byte žijete takáto zostava? My sme vlastne s mamou skoro celý život pri starých rodičoch. My sme bývali v Hornej Lehote, lenže sme prišli o dom. Vy ste žili niekedy aj teda s tvojim otcom, alebo nie? Toho si moc nepamätám. Čo to je taký jedna a pol izbový bytika? No, kuchyňa je tu a izba. Takže vy čo, vy žijete štyri... tu? Štyria žijete tu? Áno, tri sme traja a Davidko je v kuchyni. David v kuchyni. Tak není to tu ružové, poviem ti pravdu. Sme tu 4 generácie. V pár metroch štvorcových. Oni majú vlastný život. Mama má vlastný život, je ja. No teraz už. Ani tak nie, ale... čo sa dá robiť? Štve ťa, že si odkázaný na pomoc iných. Čo sa stalo 7. marca? Po obede, keď sme išli z roboty, tak s kolegami sme išli sadnúť na pivo. Tam buď mi niekto niečo hodil do pitia, alebo mi preplo. Zobral som sa, čo si nepamätám. Stavil som sa pri jednom chlapcovi v Lopej. Nechal som mu telefón, šiltovku, kľúče. Že ak pôjde so mnou, že ho skopem. A ja som potom asi po koľajniciach zašiel až tam. Prebral som sa vlastne až pod vlakom, keď som zistil, že nemám nohy. Na mieste utrpel viaceré závažné poranenia, najmä dolných končatín. Záchranári ho museli uviesť do umelého spánku a vo vážnom stave transportovať do nemocnice. David, toto sme vlastne pri tých kolejach? Áno. Pred touto zákrutou sa to stalo. Pred touto zákrutou? Z tej strany, pred touto zákrutou. Pripúšťaš to, že si mohol byť tak opitý? Nie. Nie? Vypil som možno 5 pív. A zašiel som až tak ďaleko po koľajniciach. To je koľko z Podbrezovej k tomuto miestu? Takých 5 kilometrov, 7. Preto si myslím, že to nebolo alkoholom, pretože po koľajniciach a v takej tme by som sem opitý nezašiel. Ty si, David, v podstate nepamätáš moment? Ako som sa tam dostal? Ty si to nepamätáš? Nie.
Viacerí ľudia mi hovorili, že napriek tomu, čo sa udialo, že si príkladom takej ako veľkej bojovnosti. Snažím sa. Mohlo to všetko dopadnúť úplne inak. Musím začať od znova. V podstate ako batola. Dieťa sa učí chodiť, ja tiež. Čiže úplne nový život. Jaká chôdza? To ja chodíš po týždni, ty už. Ešte trošku zvýšiť rýchlosť a môžem ísť na maratón. Šport ako taký, je to niečo, čo ti je blízke, čo dávalo... Zmysel. A hlavne požiarny šport. Bol som dobrovoľný hasič. To je úžasné. A bol som na trojmesačnom vojenskom výcviku v Martine. Dobrovoľný hasič si bol prečo? Čo ťa lákalo na tom? Pomáhať ľuďom. Chcel by som to ešte minimálne, aspoň v športe, niečo dokázať. A hlavne sám sebe dokázať, že mám na to spraviť niečo ešte so svojím životom. A nie skončiť v utápaní a žiali, že nemám nohy, že proste už to nemá nejaký zmysel alebo niečo podobné. David, všetko najlepšie k tvojim narodeninám. Ďakujem. A chceli by sme ti zo 7. neba dať, myslím si, veľmi silný dar do ďalšieho života. A bude nás čakať pravdepodobne makačka, ale verím, že bude stať za to. Súhlasíš s tým? Jasné. Všetko dobre. Ďakujem.